Čaute ľudia, máme tu dneska nové videjko a dneska som s môjim bratom a Čaute. Čaute. Like. Cieľ hry naučiť sa a ísť na Supermana. Na kostičku zoberiem. Vidím ho. Dostal? Kamo, dostal, hej? Viem. Fajnu dostal. Petardu. Ide preč na snowboarde. Vidím ho. Kde? Je pri mne! Superman! Zober ho. Ríše, akože Presne dobrý tak. youtuber. Pumpa. Potrebujem pumpu. Tam není tu žiadna rybútka. Ja, prosím, pumpa, ja. Poďme. Yes! Keď Mišo má... Dobre, a môžeš ísť rybúknuť. Ale to si Mišo dáva aj pozor, lebo oni uberajú aj hapka. Ja viem. Ale to si mega silný. Dobre, ľudia, vyfajtil som ich, idem oživiť teammatea Kuba. Ten medailon, čo tam bol, tak on odo mňa dostal strašne veľa, ale... Kde sú ľudia? Ľudia, neviete, kde Mišo, sú? poďme natočiť, aký som veľký oproti vám. Čo to nejde? Je to... Ja im zničiť celé mestečko. Mišo, choď, Mišo, zatiaľ potom chytkový. Tu nás sú ľudia. Neveď, zabij ho. Zabij ho rýchlo! Dobrá. No tak proti mne si nemal ísť. Chudák. Ti. Počkej, zabijem ho. Kde? Aha, dobre. Tam je auto, je tam auto niekto na aute. Doriti. Idem za tebou, Ríšo. Čo choď aj ty na ostrov, ale oni už zobrali ten medailon. Idem. To bol nubák. Aha, dobrá. Dobre, poďme. No, Kubo, zober si oblodu. Hej. A poďme tam za ním. A dám len toho psa, aby sme mali aspoň nejaký ten ránka. Hej. Nevidíte ho dade? A on utekal desík na aute. Viem. Idem pre istotu na ostrov a pozriem, či tam dačo není. Ale není tu nik. Ja som oný. Už čo? Už nie som Superman. Teba niekto zabil. Nie, už mi to došlo. Jaj. Lebo to som musel typkov zabíjať. No. Ja som ich dal veľa. A stále maximálne 4 minúty si to mohol mať. Aby sa za 4 minúty sa ti to celé vyčerpalo. Dvoch si ich Mišo zabil. Dvoch zabil. Chcete niekto toto? Nie, zober si. Je to netreba, akože ono to označuje veci a Aha, týchto. fajn. To bude s tom medailónom tak. Chcem nájsť konečne nejakých typkov. Poďte sem. Idem za tebou. Ale nemám žiadny rotate, takže... No. Máš šúti? Doberem si radšej. Šúti má? Berem. Prečo nehráme v buildy? Ja neviem. Počkaj, to zoberem. Ideme ho kamehameho zošku na... Kto chce kamehamehu? Nechcem to. Ríšo asi, nie? Ja som mal 5 kilov. Poďte sem. Idem.
Už som za chvíľu pri tebe, Nemusíte? ja mám nemám žiadny rotej, takže ja tam budem trošku pomalšie. Hej. Ja idem to vychádzi. Okej. Á, tak dobre, už ich máš akože. Tu je. Ja mám obludu. Tu je. On dostal. Tam uteká na zranie. Hej. Ne. Koľko má? Ja vám pomôžem. Ty hajzel. Hajzel papier. Ľudia, to je neuveriteľné. Bež! Mišo, choď na ty už. Mišo, mi pomôcť. O, super. Môj ľudia, vidíte ten... Super. Ach, jaj. No, Choď tam, však máš pupu. ďalšiu hru dáme. Mišo. Choď tam po auto a zdrhaj, lebo... No, dobre. Dobre, ľudia. Toto nám sa nepodarilo, ale... Byť doktorom Doomom a to je podobné, ale podľa mňa je lepšie byť Hej, Superman. doktorom Doomom. Nok. Giučku perka. Ja, vidíte ten film? Tam bola tá henda. Bola tam tá... Pôjdeme strážiť toho Supermana a nech Ríša to dá na video. Takže ako... A Dominik! Ja. Však je iba zlatý. Oh. Kamo. Yes sir, ľudia. Full box. Ale máme šancu ešte, lebo ešte ho nikto nezobral. Pam. Chytro, musíme sa ponáhľať k tomu Supermanovi, ešte ho nikto nemá. Chalanisko dostal vám pán full box. Asi nejaký dement tu po mne strieľa. Kaš na ňo. A on kde sa má? Tak Mišo, ty choď k tomu hentomu a ja... Mám auto. Dobre, choď k tomu. Ja vyrieším tohto časa. Už tam je. Aha, už ho niekto má. Nevadí. Tam sú typci, poďte tam. OK. Tak pokúsime sa aspoň vyhrať túto hru. Presne tak, ľudia. No, presne tak, musím chcel povedať. Ľudia, tu je typek, tu sú. Čakaj. Tam chalan dostal za 200 a full box. Že full box a za 200. Vám idem pomôcť. A tu je chlape. Dobre, dead. Ty si mi ho vykrali. Sorry. Na Supermana. Hej. Počkaj, oznášte, kde je typek. Dobre, aha, chudák. Aha, toto ťa. Sadaj. Dobre, čau. Čakaj. Kámo, ja mu golte dlud toho. Ďalší. Nechajte mi ho na full box. OK. Tu je. Aha, dobre. Ale ďalší? Tu je, vidím ho. Dobre, dead. Mišo, pomáham ti. Ja viem. Ďalší má crack. Káona sa prebíha strašne. Tu sú hore. Kalani. Dead. A on aj stáva. Tu. O, neviem, že kde. A tu. Ja dám do full box. Dostal. Vypal. Pikex. Zapam. Chudák. Yes. Bol porazený Superman. Dobre, ideme hať.
Sedaj. Kubo. Šup. Kubo. Keď som späť. Toto je dosť nádejná hra, takže ju môžeme vyhrať. Hej ľudia. Už mám 10 kg. Ja chcem použiť tie granáty. Počkaj, stoj. Si na čo si hodil? Nemíňaj to, kde sa nám to hodí. Počkaj, ja zoberiem toto auto. Ešte nevieš, keď dojde mama, akože sa obávam. Ľudia, kde ideme? Poďte za mnou. Hej ľudia. No. Ja mám benzín. Tam typek, vidím ho. Dostal. Ľudia, videli ste to? No to je. A idú tu typky, pozor. To auto dostáva, hej. Ríšo, strieľaj do toho auta, hej. Kúkaj. Lebo oni sa dostrali. Horí, dobrá. Vidím ho. Ide preč. Nemám, musím zabiť. Nice, poďme. On ide preč. Dáš ho. Tam ho preč za strán. Poďme ho hantiť. Mišo, pod za nami. Ja sa tu patím. Jaj, dobre. Ale pozor, k nám ide medailon. Dobre, to mi nevadí. Není vôbec dobre, ty koko. Ľudia, aha, tu bude takto, poďme. On není za tým kameňom. Tu je. Aha. No sprostý. Dobrá. Ja už mám 8 kg. Som pri tebe. Dobre. Málo. Poď. Ne, odkiaľ? Mišo, poď nám pomôcť. Rýchlo, oživ ma. Mamo, ja neviem, kde je ten typek. Tuto, rýchlo, etitni to po teba. Rýchlo. Tuto. O nie. Ľudia, Ja by nevadí. som ťa išiel zachrániť, ale... Mišo, poď nám pomôcť. Teda mne. Sa snažím, utekám najrychlejšie ako sa dá. Ľudia, toto je old fight. Dostal? Škoda, daj spomal čas. Chytro. Ďalej to spomalilo mňa, nie ich. No však? A dáš im. Nič malo. Super. Dostal. Nie. Pozor! Crack. Mám jednu. Dobre, Superman dead. Dobre, ľudia. Dobre. Ja tam vám to ide. Zabij ho. Zabite ho, dorobte ho. Ľudia. Už ja som kľavý. Chytro, ber mu veci. Ideme. Ber mu Poďte, veci. Ľudia, prehajpite to, aby to dali. Píšte potom do komentárov, všetko. Tu je beštia. Beštia tam je, pozor. Nechajte ho takto, bežte ho. Sú tu dvaja. Kamo, nech tá beštia zbehni. A skáčte podľa tú beštiu, hej? To vám poradím, ľudia. Ako? No, Kubo, skáčte podľa tú beštiu potom. No hej, ale ja sa snažím, akože ona je open, no. No. Dobre, už není. Prišiel pod do toho boxu. No už ide cháber. Ja ho dám. Prišiel, ty zatiaľ rebootuj. Bojím sa, že on je v tu v tejto budove. Chodí dať, máš pán. Ono sa to musí ešte nabiť. Lebo keď na ňo pušnem, no tak skočím, tak pomôže. Už Dobre, nabiť, Mišo, Buzvan, chodím ma na... je vybitá. Počkaj, musí sa nabiť. Ona teraz nepôjde, lebo je vybitá. Ja mám 10 kg. A ja? Nie, ja mám 11. Ale tam sme to dobre pošefili. Hej. Mišo, ty máš 9. Ja 9.
Ani mi to nebude vadiť, akože keď prehráme, ale... Dobre, už ide, idem ti pomôcť. Ale rýchlo. Dobre. Kamo, nám tu tak krásne vyšla tá zóna. Ale pozor, ide chlapec. Dokonca idú, je ich dosť. Do prčí. On má jento, dostáva konky. Pakrek, nemá šildy, má biele. To je napínavé jak svinia. Dobre, jeden dead. Nice. Poďte si zobrať zbranie, sem sa máte, kačo. Idem. Cipci. Idem ti helpnúť. Poď mi pomôcť. Idem. Tu je, no, má. Ďakujem, tam nejde ma. Prečo mi nejde toto? Kubo, za kameň. Kamo, jasné, že ide po mne. A on musí za mňa vyskúšať. Duriti! Dobre, idem sa zahrať do toho. Nie, tam jasné. Kubo, poď sem. Kde? Ale idem tam. On ma vidí. Shit. Prochytro. A daj mi náboje do AKčka. Do AKčka? Ale opatrne. Ja sa bojím teraz. Idú tam. Na. Chodte vykúpiť karty. Ideme. Dostal. Strašne ma málo. Rišona. Poď do budovy. Poď do tejto budovy. Chodte vykúpiť kartu. Kamo, my to asi už bez teba dáme, lebo ono, neviem. Nejak to ešte skúsim. Bežte mi kartu, chytro puky. Kamo, Ríšo, choď skúsiť, ja budem v budove, alebo... Ja neviem. Pomôž. Nie, dobra, nevadí, kamo. Ľudia, doktor. Dajte ready. Ja, že od aký... Zabelám si to tu Legendary Česku, čo je to 100% spawn. Okej. Dobre, tak ja vám nekúpim, Mišo, ja ti nekúpim tú pumpu. Nie, no tak ono. Tak nechaj mi tam tú čestku. Tak ja si sám kúpim. Ja vám nechám všetko, ak nekúpite tú pumpu. No tak tu nás nechaj tú pumpu, no. Tak si... Ríšo, kúpiš mi tú pumpu? Láska. Okej. Aj mne. Už tu idú typci, hej? Ja vás ochránim, že tak. No, bojím sa, že tu na nás nabehnú. Nate. Díky. Mhavkou, aby sme mali hento. Ľudia, typek. Idú typci. Kde? Neviem, počujem. Aj vidím, ak mu uberá pečka. Ale dobre, Ríšo ho dal. Ale tak zoberiem. Pozor, sem sú. Asi potrebujem help. No. Sú plný mantáci. Kde? Aha, to sú slabí. Ja, že sú dobrí. Dementík. Počkaj. Nemáte náboj. Že to napadu Tu je. Pomohol pušnúť. On vysadne na 100%. Kamo sa bojí nás na Ona, to je beštia. Kamo, čekajte, ja si dám beštiu. Beštia versus beštia. My ti pomáhame. Tu bude lepšia bestia. Dobre, ide. Ja ho nájdem. Tu je. A hej, vidím ho. Presne, dvaja. Chlapci. Sú dobrí. Beštia, aktivovaná. Do prčíc. Jasné, ešte ma zabije dement. Ja idem preč, ja vás idem kúpiť. Hej, choď nás. Tuna. No, Beštia dostala. Ríšo, daj vám beštiu, hej. dávaj.
Ďalšia. Potem tu svinia. Kamo, tu sú 3 veštrie. 2 spolu a 1. Utekaj! Utekaj! Ne, ja ich snažím sa za... Utekaj preč proste. Dobre, idem do zóny, hej. Ne. Dobre ľudia, to už bola posledná hra, dobre. Takto ľudia sme hrali toto. Takže dávajte like, a vidíme sa v ďalšom videu. Pozdrav sa. Čaute.